Volám sa Teo Kunštek a v rámci našej firmy organizujeme aj takéto lezecké aktivity ako tu na skalke. Lezenie je určené aj pre začiatočníkov, aj pre mierne pokročilých, kde si môžete vyskúšať vystúpať za pomoci lana do určitej výšky, stade sa spustiť, prípadne absolvovať zlanenie. Naučíte sa základné uzly, základné istiace techniky a vyskúšate si, aký je to pocit pozrieť sa dole z takej skaly. Je to aj pre deti, aj pre dospelých, len človek musí trošku prekonať strach a môže to skúsiť. Samozrejme musí mať trošku silu, aspoň minimálnu, taký orientačný zmysel a je to fajn potom. Teším na túto skalu a uvidíme, či mi to pôjde, či náhodou nespadnem z hora, ale bojím sa týchto previsov. Som zvedavý, či tam náhodou neostanem vysieť. Základ pri tom lezení je sa naviazať na lano. Vždycky to býva tak, že keď prvý leze, tak druhý zo zeme ho istí. My sme na tzv. Cvičnej skalke, kde tie istenia už sú v stene umiestnené. My tam budeme dávať iba takéto expresky. Najdôležitejšie pri tom lezení je sa naviazať. Je taký jednoduchý osmičkový uzol. Takto, tak. Bingo. Toto je tzv. Istiaca osma. Touto rukou mi to lano povoluješ, keď idem hore. Touto rukou tuto si musíš držať ďalej, tak aby si ma bol schopný zachytiť, keď padnem. To, že na tomto konci som ja stále ako keby som liezol na skalu, ako som teraz na zemi. Teda poriadne mi lepilo, keď to pustil ma trošku nižšie, ale keď som išiel hore, tak pri tom pravise som myslel, že skončím, ale som tam ešte také uchyty na ruky, tak som sa nejak vytiahol hore. Akurát, že nohy som si nemal kam dať, tak som tam tak z boku tam oprel, ale išlo to nejak. Nie je to prechádzka, ale nie je to až také náročné, myslím, že každý by to zvládol. Ja necvičím ani nič, ale dokázal som vyliezť až po tú karabínu, tak to išlo. Ešte ma trošku poťahol hore. Takže keď som si tam sadol, tak som cítil, že ma istí, tak som si bol taký istejší a došiel som aj hore. Teda môžem byť na seba hrdý. Ďakujem, uži si to.